Po dvoch parádnych sériách Mandaloriana som mal chuť zahrať si nejakú hru zo sveta Star Wars. Keďže som pred takmer rokom recenzoval prvý Dark Forces, rozhodol som sa v tejto sérii pokračovať a predstaviť vám aj druhý diel. Prvý diel vyšiel v roku 1995 na DOS a druhý o 2 roky neskôr exkluzívne na Windows. V názve hry si môžete všimnúť jedného malého detailu, Jedi Knight, takže už v tomto diele budete bojovať so svetelným mečom a využívať silu. Opäť budete hrať za Kyla Katarna, bývalého žoldniera a spojenca rebelov, ktorý teraz zistil, že je v podstate Jedi a jeho úlohou bude nájsť svetelný meč a naučiť sa ovládať silu. Počas hry vás bude lákať temná strana, na ktorú sa môžete nakloniť, teda byť zlý, používať temnú silu a toto vaše rozhodnutie ovplyvní aj koniec hry. Hlavným záporákom v druhom diele bude Sith Lord Jarek, ktorý Kylovi zabije otca a bude ho lákať na temnú stranu. A je len na hráčovi, či sa z neho stane svetlý alebo temný Jedi. Druhý Dark Forces je časovo zasadený 4 roky po prvom diele, teda rok po udalostiach 6. filmu Návrat Jedia a 4 roky pred seriálom Mandalorian. Aj keď v prvej hre názov Dark Forces znamená temných trúprov, v druhej hre sa už neukážu a názov znamená skôr temnú silu, ktorú si môžete vybrať alebo proti ktorej budete bojovať. Vývoj druhého dielu viedol Justin Chin, pracoval aj na prvej hre ako hlavný umelec, no tu dostal oveľa dôležitejšiu úlohu. Chin chcel, aby mal hráč oveľa väčšiu zodpovednosť voči svojim skutkom. Podľa toho, ako ste hrali, tak sa odvíjal príbeh. Ak ste zabíjali nevinných, stavali ste sa viac temným Jediom než svetlým. Tento nápad neskôr rozvinulo skvelé RPGčko Knights of the Old Republic. Dark Forces 2 používal nový Sith Engine, ktorý podporoval 3D grafiku a priestorový zvuk. V prvej hre použili Jedi Engine, ktorý využil aj taký Outlaw. Bol to ešte 2,5D engine podobný, aký používali iné staré Doomovky. Sith Engine mal byť už kompletne v 3D, no stále som mal pocit, že sa nepohybujem v 3D priestore, ale akomsi hybride, pretože keď sa pozriete hore alebo dole, pohľad sa trochu zdeformuje. Rovnaký pocit máte pri hraní hier v 2,5D engine. Dark Forces 2 bol po vydaní veľmi úspešný. Z 31 recenzií dostal priemerné hodnotenie 88,45% a recenzenti chválili všetko. Grafiku, level design, použitie sily a svetelného meča či hudbu. Z dvoch horších recenzií jeden autor Dark Forces prirovnával k Half-Life a druhý mal na hru príliš slabý komp, preto dal hre 48%. A len taká zaujímavosť, v Nemecku sa hra predávala bez názvu Dark Forces, asi preto, že by Nemcom evokovala temné myšlienky. A aj preto sa prvý diel kvôli názvu nesmel v Nemecku predávať a mohli si ho kúpiť len dospelí. Blázni. Ja som mal veľký problém spustiť hru, mám verziu zo Steamu a bez modov by sa vôbec nedala hrať a vyzerala by asi takto. Preto som použil mód Remastered, ktorý je takým balíčkom viacerých módov, čiže vylepšuje textúry, modely postav, môžete si dať väčšie flow, je tu podpora 32 farieb a nových systémov. 3D modely sú vylepšené poriadne, je to veľký rozdiel, keď si ich porovnáte s pôvodnou verziou. Myslím, že autori použili textúry postav a zbraní z tretej časti Jedi Outcast. Potom tu sú také maličkosti ako Bloom či Parallax Mapping, vďaka ktorému niektoré textúry vyzerajú ako 3D. No nemohol som sa zbaviť nízkeho framerateu. Hra v podstate bežala v 60 fps, no pohyb kamery myšou a celkovo pohyb postavy robí efekt nízkeho počtu snímkov, ako by hra bežala len v 30 fps. Keď si všimnete animácie zbraní pri strieľaní alebo premene, tie sú v 60 fps. Nebolo to príjemné, no nakoniec som si na to zvykol. V hre môžete používať 3 typy síly, neutrálnu, svetlú alebo temnú. Sila sa vylepšuje postupne, po skoro každom leveli dostanete nejaké 2 body, ktoré si môžete rozdeliť a po 14. misii sa rozhodne, či sa stanete temným alebo svetlým Jediom, podľa toho, koľko nevinných NPC ste zabili. Ak nechcene pár ľudí na svojej ceste zabijete, ešte to neznamená, že vás to hneď hodí na temnú stranu. Neutrálne schopnosti sú rýchlosť, skok, ťah a videnie. S rýchlosťou budete rýchlejšie behať, no moc som to nevyužíval, iba vo väčších lokáciách na rýchlejší presun.
Najviac bodov som si dával do skoku, s ktorým som sa dostal na horšie prístupné miesta, alebo do tajných miestností, ktoré by som bez tejto schopnosti nedosiahol. Ťah je ďalšia dobrá vlastnosť, pretože s ňou môžete nepriateľom vyškubnúť z ruky zbraň a vďaka tomu pre vás nebudú predstavovať hrozbu. Je len škoda, že si umelá inteligencia nevie zobrať zo zeme novú zbraň, aj keď okolo nej chodí. Až v datadisku na vás budú útočiť pesťou. Keď takéhoto vojaka bez zbrane zabijete, nedá vám to temné body. To vám dá len zabíjanie civilistov, ktorých bude v prvých leveloch plno. Veľakrát pri nich budú nepriatelia, tak ak nechcete byť zlí, dajte si pozor, kam strieľate. Poslednou neutrálnou schopnosťou je videnie. Použil som ho len raz v súboji s 2 bosákmi. Jeden z nich, ten menší, sa vedel zneviditeľniť a vďaka tejto schopnosti som ho videl. Ako prvý prechod som hral za svetlého Jedija. Jeho skilly sú skôr obranné. Prvým je liečenie. Tam som si dal len jeden bod, pretože nemal zmysel. Žerie veľmi veľa sily a po úrovni som aj tak našiel plno lekarinčiek. Druhou schopnosťou je presviečanie. Je to v podstate neviditeľnosť. Na krátky čas vás nepriatelia neuvidia a môžete do nich sekať alebo strieľať a oni na vás ani nezautočia. Tak ste v podstate nesmrteľní. Tretia schopnosť oslepenia na normálnych nepriateľov nejako neúčinkovala. Možno sa dala použiť len na temných Jedijov. Absorb sa tiež dá využiť len v súboji s temným Jedijom, pretože ju budete používať ako obranu. Poslednú ultimátnu schopnosť ochrany rozoberiem neskôr pri posledných finálnych leveloch. Čo sa týka temných schopností, je tu hádzanie objektov po nepriateľoch a nedajú sa hodiť priamo nepriatelia, len predmety, ktoré sú naokolo. Potom tu je škrtenie, ktoré na vás budú používať aj temní bosáci, ďalej blesk a guľa temnej síly. Po leveli zbierate predmety, ktoré vám obnovia život alebo štít. Plechovka Bakta vám obnoví takmer tretinu života a lekarinčka obnoví 20 HP. Maximálny počet života je 100 a štít si môžete obnoviť až do 200 bodov. Na jeho obnovu budete zbierať vesty alebo zelené nabíjače. Potom je tu jeden power-up, ktorý drasticky zvýši rýchlosť streľby. Za celú hru som ho použil len raz. Dôležitými predmetmi sú svetlo a infračervené okuliare, ktoré budete mať už na začiatku a dovolia vám lepšie vidieť v tme. Ich batéria sa ale rýchlo míňa, preto nimi šetrite. Použitie svetelného meča je tu spravené dosť krkolomne a nedosahuje takej plynulosti ako v Jedi Outcast alebo Academy. Budete síce bojovať s ďalšími temnými rytiermi, no tieto súboje sú skôr rýchle a trápne. Sú tu len dva typy útokov, ľahký rýchlejší a dvojtyp pomalší a silnejší sek, takže žiadne komplikovanejšie komba. Meč pritom dostanete veľmi skoro, už v 4. misii, no nemyslíte si, že s ním budete nesmrteľní. Kyle síce dokáže odrážať aj strely nepriateľov a posielať ich späť, no nie je 100% úspešný. Zo začiatku som meč moc nepoužíval, pretože nepriateľov bolo lepšie a rýchlejšie zabíjať strelnými zbraňami. Viac som ho začal používať až pri konci, keď som mal všetky schopnosti svetlej strany. A nie, nedá sa hádzať mečom. Ďalšie zbrane si rozoberieme v jednotlivých leveloch. Level design je geniálny a je to najlepšia vec na hre. Môžete poďakovať Petrovi Chanovi, ktorý dizajn úrovni viedol a potom desiatke ďalších nadaných ľudí, ktorí na leveloch pracovali. Pritom v prvej hre som ho nemal rád kvôli príliš veľkej zložitosti, tu som ho zbožňoval. Úrovne sú obrovské, komplexné, plné tajných miestností a síce sa musíte dostať z bodu A do bodu B, nepôsobia čisto koridorovo, pretože sa do cieľa môžete dostať niekedy aj inou cestou. Puzzlov je oveľa menej než v jednotke a väčšinou budete hľadať karty od dverí alebo prepínať spínače. Hudba je výborná a prevzatá od Johna Williamsa, respektíve originálnej trilógie, ktorú nahral Londýnsky symfonický orchester. Len mi nesedelo striedanie hlavných tém počas hry. Keď hráte, znie téma Leia, potom zaznie Imperium a Darth Vader a zrazu téma Luka Skywalkera a Tatooine. Pritom sa tieto postavy v hre neukážu. Je to taký myšmaš, taká kompilácia síce dobrej hudby, ale k postave Kyla Katarna a príbehu hry nesedela. Dark Forces 2 som dohral za 7,5 hodiny a hral som na strednú obtiažnosť. Ťažká mi prišla v polovici hry a v posledných leveloch naopak úplne jednoduchá, že ju dohráte aj s prstom v nose. Misii je 21 a po každej čakajte hranú cutscénu s prerenderovaným pozadím. Už na začiatku si môžete vybrať, či chcete hrať hru v prvom alebo treťom pohľade, no pre strelné zbrane sa hodí skôr prvý pohľad. V treťom si zase užijete machanie mečom, kamera nezavadzia a nemal som s ňou problém ani v užších koridoroch. Hra začína cutscénou na planete Nar Shaddaa a pekným preletom kamerou cez toto cyberpunkové mesto. S Kylom sa ocitáte v bare, kde sa stretnete s robotom 8088, od ktorého potrebujete zistiť, kto zabil vášho otca.
Povie vám, že to bol temný Jedi Jarek, ktorý chce obnoviť silu Impéria. Na to vás radí, keďže pre Jareka pracuje a povie, že našiel v byte vášho otca Morgana disk, ktorý ale nevie prečítať. AT-88 s diskom odíde a nechá svojich poskokov, nech vás zabijú. Vy sa musíte ubrániť, sledovať robota a získať disk. V tomto vertikálnom meste stravíte prvé 2 misie. Zo začiatku máte len briárskú pištoľ, ktorá je charakteristická pre Kylea Katarna a nosí ju v každej Star Wars hre. No zabil som si s ňou len prvých 2 nepriateľov a už som ju viac nepoužíval, pretože som dostal pušku Stormtrooperov. Zo začiatku odporúčam šetriť s nábojmi, pretože nepriateľov bude veľa a nábojov málo, takže buďte presní. Myslím, že túto pušku netreba rozoberať, je v každej Star Wars hre a bola aj v prvom diele. V týchto začiatočných misiách budete bojovať proti Granom a Rodianom, ktorí majú tiež rovnaké pušky alebo na vás budú útočiť pesťami. Budete tu môcť nájsť prvé neutrálne NPCčka, ktoré sa s vami vôbec nebudú baviť. Ale ak chcete hrať za zlého, môžete ich zabiť. Na konci prvej misie bude krátka cutscéna, v ktorej sa stretnete s vašou vernou pilotkou Jane Orse, ktorá bola už v prvej časti. Tam ale vyzerala inak. V 2 si ju zahrala modelka a herečka Angela Harry, rodená Japonka, no žijúca v Amerike. Whenever I need to find you, you're always in some kind of trouble. Jan, what a pleasant surprise! What would you do without me, Kyle? I'd be a content old man. Somehow I don't see content or an old man. So much for the relaxing chat. Jan, meet me at the top. I've got to get that disc. Kyle Katarn si tiež prešiel výraznou zmenou. V jednotke sme ho videli krátko v jednej cutscéne a pôsobil staršie, aj keď bez fúzov. V 2 už mu narastli fúzy a dostal výzor klasického amerického hrdinu, no jeho 3D podoba v hre vyzerala ako Gordon Freeman z Half-Life. V Jedi Outcast prešiel ďalšou zmenou a z tejto 3. časti si ho pamätám najviac. V 2. misii prídu gamorianské prasatá so sekerou, no sú oveľa jednoduchší než v prvom diele. Presuniete sa do akýchsi tunelov a získate granát. Ten sa veľmi zle hádže a je slabý. Využil som ho až pri konci hry, keď som bol nesmrteľný. Je tu parádna časť s obrými pohybujúcimi sa bedňami, ktoré musíte použiť ako plošiny na to, aby ste sa dostali hore. Tam pre vás príde Jane a keďže ste boli v súboji zranení, odvezie vás na nemocničnú frigatu. Kyla vo sne navštívi už mŕtvý Jedi Kuran ako duch sily, keďže sa učil od samotného Jodu. Povie mu, aby získal disk, ktorý ho má priviesť k ceste stať sa Jedajom a má zastaviť Jareka, ktorý chce túto silu využiť pre seba a temnú stranu. Takže tieto 2 prvé misie boli takým prologom a zapletka začína od 3. misie. Pôjdete na Sulon, mesiac planéty Sulust, kde má domov Kyle Katarn. Keď priletíte, zistíte, že nepriatelia už sú pri vašom rodnom dome. Takže sa musíte dostať dnu a všetkých pozabíjať. Dom je obrovský, nájdete tu plno predmetov a musíte viac využívať lampu a okuliare, pretože veľa miestností je temných. V tejto misii získate vúkisku kušu. Prvou streľbou sa dá nabiť do viacerých striel, druhou sa vystrelí jedna silnejšia strela, ktorá sa odráža. Je to fajn presná zbraň, ktorá zabije nepriateľov v tomto 3. leveli na jednu ranu. A zautočí tu na vás akýsi prerastený hmyz, no ten padne tiež na jednu ranu. Keď nájdete disk, nájdete v ňom odkaz od svojho otca. Povie vám o mape do údolia Jedajov a zanechá svetelný meč, ktorý používal Kuran. Dôležité sú jeho posledné slova. Use it well. Use it for good. Vo 4. misii budete konečne môcť používať svetelný meč. Prejdete si cez rozsiahle zavlažovacie kanály, no stále som viac využíval strelné zbrane, pretože to bolo rýchlejšie. Na konci vás vyzdvihne Jane a pôjdete do novej oblasti, Baron's Head. Toto mesto sa prezýva ako padlé, pretože kedysi boli jej ulice plné života, no príchodom Impéria sa veľa obchodov zavrelo. V tomto meste bude plno žoldnierov, ktorí vás budú chcieť zabiť, na druhú stranu tu je aj veľa neutrálnych NPC, takže ich pozabíjajte, ak chcete byť zlí. Inak si dajte pozor, kam strieľate. Mesto celkovo nie je moc interaktívne, je tu niekoľko menších tajných miestností, no s NPCčkami sa opäť nebude dať hovoriť a skôr budú len zavadzať. Ak budete mať problém nájsť cestu ďalej, len vám poradím, že choďte po strechách. V 6. misii vás hneď na začiatku prepadnú imperiálni droidi a celá oblasť bude zaminovaná, tak konečne využijete granáty, pretože s normálnou strelnou zbraňou sa miny nedajú zničiť. V tejto misii konečne začnete ničiť Stormtrooperov. No, we just haven't had any drills in a while. Stormtroopers.
Keď ich zabijete, vstúpite do rozsiahlej oblasti s temným palácom, kam sa musíte dostať, pretože vidíte, že tam smeruje loď, ktorú sledujete. Je tu plno ťažkých ATST chodcov, no zatiaľ nebudete mať žiadnu ťažkú zbraň, ktorú by ste ich zničili. A bude tu plno Stormtrooperov, ktorí čakujú v akýchsi základniach, no nájdete v nich aj plno brnenia a štítu. Do paláca sa dostanete veľmi zložito cez 3 posuvné steny. Nájdete výťah a pôjdete zobrať mapu od droida AT-AT-8, no čaká vás prvý boss fight, duel so svetelnými mečmi. Bojovať budete s Janom. Bude to veľmi rýchly súboj, zabralo mi asi 10 sekúnd, no necháte ho nažive a on utečie. Zničil mapu, takže musíte opäť ísť po AT-AT-8, ktorý ju má v pamäti. V tejto 8. misii sa budete pohybovať po streche temného paláca a bombardovať vás bude imperiálny stíhač. Dajte si pozor, kam idete, pretože ľahko môžete spadnúť a zabiť sa. V jednom nákladnom priestore vás napadne Kel Dragon, ktorého laserovými zbraňami nezabijete. Buď si s ním zatancujete s mečom, alebo rýchlo zoberiete raketomet, ktorý stráži a tým ho dorazíte. Je veľmi pomalý, preto odporúčam použiť meč. V prvom Dark Forces ste ich zabíjali pesťou a nemali ste žiadne zbrane. A bolo ich oveľa viac. Raketomet, ktorý tu dostanete, je inak výborný a veľmi silný. Len som sa vždy skoro prizabil na rýchlom nahrávaní, pretože musíte použiť streľbu, aby sa vám loadla pozícia. Level design je tu opäť výborný, budete skakať cez pohybujúce sa výťahy, využívať veterné tunely pre väčšie skoky a opäť budete na hrane a kedykoľvek môžete spadnúť. AT-AT-8 vám opäť ujde, preto vás Jane hodí na čerpaciu stanicu, kde musíte cez nádrže prejsť až do lode. Nájdete výbornú ionovú zbraň, ktorá bola aj v jednotke, no opäť si dajte pozor na jej strely, pretože sa môžete ľahko zabiť. A ľahko sa zabiť môžete aj v nádržiach, ktoré budú plné paliva, takže stačí jedna nepozorná strela a nádrž začne vybuchovať. V 10. misii ste na lodi a budete v nej hlavne hľadať kľúče. Trochu ma zdržalo, že som si popri všetkých tých svetlách nevšimol malé tlačidlo na stene, ktoré zrušilo bariéru do ďalšej časti. Na konci si zabojujete rovno s 2 bratmi Sithami, Gorkom a Pikom. Spolu sú veľmi silní, preto zabíte najskôr jedného a potom druhého. Pripomenuli mi legendárny boss fight v Dark Souls, kedy ste bojovali proti Smaugovi a Ornsteinovi. Tu je tiež jeden väčší, pomalší nepriateľ, ktorý vás môže temnou silou chytiť a menší, ktorý sa dokáže zneviditeľniť. Na neho použite schopnosť videnia. Po tomto súboji máte konečne mapu, s ktorou musíte ujsť. Pôjdete cez hangár a obrie skladiska s pohybujúcimi sa bedňami. Po tejto 12. misii si konečne môžete vybrať prvý dobrý alebo zlý skill, no až v ďalších misiách sa rozhodne, či budete dobrý alebo zlý Jedi. Poslednou planetou bude Rusan, kde sa nachádza aj údolie Jediov, kde musíte ísť a kam smeruje aj hlavný záporak Jerek. Je to horská oblasť s riekou, v ktorej musíte nájsť niekoľko generátorov silového poľa a to zničiť. Je tu veľký výber nepriateľov, od imperiálnych po robotov a prerastených hmyz či vodné monštra. Je tu Walker, ktorý padne na 5 rakiet a tupí nepriatelia strieľajúci do silového poľa. Otravné sú aj veže a v jednom prípade nekonečné vlny nepriateľov, ktorí budú chodiť až pokým nestlačíte jeden spínač. Na konci si zabojujete s temným Jediom Mavom. Vyzerá divne, pretože nemá dolnú polovicu tela. Tu má nahradenú antigravitačným vozíkom, takže sa môže vznášať. A ako sa mu to stalo, môžete vidieť v intru, kde ho Jedi rán rozsekol svetelným mečom. Mo nie je až taký ťažký. Vždy, keď ho dostatočne zraníte, tak ujde do ďalšej časti arény, až pokým sa nevzdá. Potom príde animačka, v ktorej sa rozhodne, či sa stanete svetlým alebo temným Jedajom. Ak ste zabili dostatočný počet nevinných ľudí v prvých misiách, a hlavne v Baron's Head, a vybrali si temné skilly, tak prebehne cutscéna v závislosti od vašich činov. Po tomto zásadnom rozhodnutí príde posledný dobrý level z hry a zároveň najšialenejší. Budete musieť utiecť z padajúcej lode. Level je na čas, máte nejaké 4 minúty a ak hráte na ťažkú obťažnosť, musíte ísť do riadiacej miestnosti, aby ste získali viac času. Celkovo sú tu až 3 rozdielne cesty, je tu plno slepých uličiek a celá loď je obrovská a chaotická. Ako ďalšia bosačka vás čaká Saris. Moc sa nehybe a má pomalé rany, no je dosť túha. Posledné 3 misie majú zlý a neprehľadný level design a sú až smiešne jednoduché, ak hráte za svetlého Jedaja. Dostanete ochranný štít, s ktorým sa stávate kompletne nezraniteľným proti akémukoľvek poškodeniu, nepriateľskému alebo vášmu. Môže vás zraniť len pád z výšky, no a potom drak, ktorý sa cez štít prehryzie. Hodíte si pod seba miny a nič sa vám nestane, preto sa konečne oplatia používať, alebo granáty. Nemusíte mať ani meč, stačí vám raketomet a zblízka strieľať do nepriateľov. Štít vydrží veľmi dlho a hneď si ho môžete znovu aktivovať. Aj preto ma tieto posledné levely nebavili.
Posledný level pred finálovým bossakom sa pekne zmení prostredie. Dostanete sa do údolia Jediov a vyriešite si divné puzzle s výťahmi. Uložte si hru pred nimi, pretože keď ho pokazíte, už sa nedostanete späť a musíte ísť level odznova. Pred posledným temným Jediom je šialená opica Bok. Má 2 meče a bude vám skakať po hlave. Potom si konečne zabojujete s Jerekom. Súboj s ním nie je ťažký, len musíte vedieť, čo máte robiť. Keď ho dostatočne zraníte, pôjde sa liečiť do miesta, kde prúdi sila. Musíte vypnúť pohybujúce sa sochy a ísť ho doraziť. Jerek je ináč slepý a bol urobený podľa japonského folklóru, že slepí bojovníci sú väčšinou nebezpečnejší, pretože síce stratili zrak, no zlepšili sa im iné zmysly. Týmto mýtom sa pri tvorbe inšpiroval Justin Chin. Koniec ma nejako neuspokojil. Tým myslím záverečnú cutscénu ako dobrej, tak zlej strany. A ani záverečný boss, ale zase prvých 15 levelov bolo výborných. Z hry bola odstránená jedna zbraň Tusken Prot. Ťažko povedať, či to bola nejaká zbraň na blízko, možno Gaffy palica, ktorú používal aj Boba Fett, ale tá krása Tuskenov má zaujímavé zbrane, z ktorých mohli autori čerpať. Potom bol z hry vystrihnutý jeden level, v ktorom by ste si zajazdili na väčšom speederi. To by bolo super, keby tam autori implementovali aj nejaké jednoduché vznašadla. O 4 mesiace po Dark Forces 2 vznikol datadisk Mysteries of the Sith, pridáva nové singleplayer misie a multiplayer mapy, nové zbrane a vylepšený engine, takže sa tento datadisk môže brať ako samostatná plnohodnotná hra. Dark Forces 2 odporúčam, je to oveľa lepší diel už len vďaka svetelnému meču a použitiu síly. Level design je špičkový, len budete mať problém spustiť hru na nových Windows. A ja len dodám, ak ste nevideli Mandaloriana, toho tiež odporúčam. I have spoken.